Už štvrtý raz sa zišli naši poprední zjazdári v ťažkom lyžiarskom závode o cenu Malej Fatry na Klačianskej Magule. Medzi tohoročných favoritov závodu patrili Michal Šoltýs, Vlado Krajňák, Daňo Šľachta, Jozef Krasuľa a Oto Krajňák. Samotný závod priniesol dramatický boj o sekundy. Trať bola sťažená zlým snehom a neprehľadným hmlistým počasím. Na trati si dobre viedol Daňo Šľachta. Po nešťastnom páde štartoval znova. Dosiahol dobrý čas, no pretek skončil mimo konkurencie. Štartuje ďalší favorit, Jozef Krasuľa z Tatranskej Lomnice. Tesne po ňom štartuje Oto Krajňák. Krasuľa krásne prechádza cez celú trať. S istotou zdoláva bránky a tým získava časový náskok. V tomto vydarenom závode v najlepšom čase dňa skončil ako prvý Krasuľa časom 2 minúty 44,4 sekundy. Druhý najlepší čas dosiahol Daňo Šľachta z Demenovej časom 2 minúty 46,3 sekundy.